čo vo mne vrieme, ohňom, čo vo mne spí. Po tebe túžim viac, môj Boh a Pán. Ja dvoria Boha živého chcem predývať. Ťahni ma po beží. Ja ako víno je tvoja láska. Zobuď ma ranným slnkom, oblej ma lúčami. Nech moja tvár vyžiari od tvojej návštevy. Ó, nech oblak Božej slávy posvet mi naplní. Prebuď, čo vo mne drie, čo vo mne spí. Zobuď ma ranným slnkom, oblej ma lúčami. Dobrý deň, milí televízni diváci. Vítajte pri hlavnom televíznom spravodajstve. Začíname ako vždy dobrými zvestiami z našej drahej socialistickej republiky. Dnes na Strahovskom štadióne opäť zaznelo heslo Na prácu a obranu vlasti pripravený. Spartakiády tejto úspešnej gigantickej akcie nášho československého štátu sa aj tohto roku zúčastnilo 567 506 cvičencov a sledovalo ich viac ako 2 milióny divákov. Tohto verejného telovýchovného vystúpenia sa zúčastnili mladší i starší žiaci a žiačky, vysokoškolská mládež, učni, vojaci, muži i ženy. V týchto dňoch sa zvýšila ponuka tovaru v Prahe. Turisti mohli nájsť na pultoch rôzne druhy exotického ovocia, napríklad banány, mandarinky, baklažány či rôzne druhy údenín. Náklady na Spartakiádu dosiahli sumu 673 tisíc českých korún, čo je 250 tisíc priemerných platov. Praha zvládla nápor ľudí a deti sa tešili z toho, že majú o 2 týždne dlhšie prázdniny. Aj tento rok Spartakiáda splnila svoj účel. Mať radosť zo spoločnej veci. Členovia všetkých telovýchovných jednotiek takto prejavili svoj kladný prístup k socializmu, strane a vláde. S touto výbornou víziou do budúcna sa s vami lúčim a prajem vám ešte pekný deň.
Ale ako by to bolo, keďže ráno by sme začali bez nejakého zdravého ducha, lebo v zdravom tele je zdravý vzduch. Takže poprosíme, aby sme sa všetci pekne postavili. Poďme. Trošku vyprášime svoje one. Poznáte tú pesničku? Viete, ako sa volá? Poupata. Áno, Michal Dávid a Poupata. Takže budete moje Poupata teraz ráno. Poupata nás budú sprevádzať našou dnešnou rozcvičkou ráno. No ako by to bolo začať deň bez skutočnej riadnej rozcvičky? Predstavujem vám z ústredného výboru, a ešte nám tu vyslali aj trénerku, pani Šľachovitú, a vytrénovanú. No a ona má také dve funkcie. Jedna funkcia je kontrolná. Áno, ja nemusím byť vočená, ja kontrolujem. A druhá je inšpiratívna. Čiže budeme... Naša rozcvička bude prebiehať takto. Ja poprosím režiu, aby nám zastavila teraz video. Stop, OK. A pustíme si ho ešte raz od začiatku. No a vaša úloha bude. Podľa určitého úseku toho videa musíme vlastne zopakovať tie cviky, ktoré tam proste budú bežať. OK? To je tá kontrolná úloha našej pani trénerky. No a potom bude voľné kolo, takzvané, voľné kolo, takže ona nás niečo potom aj naučí. No, takže poprosím režiu, keby nám pustila ešte raz. Každý je pripravený? Od začiatku. To je začiatok? No, takže poďme. Môže byť, ideme. Áno. Ja to kontrolujem. Áno, takže naši bratia áno, nám pekne. Ukázali, ako to máme robiť. No. Tak. No, poďme v krátku. Nepodvádzaj. No, dobre. Poriadne dopni dobre, tam tú špičku. Stop, zastavíme video. Tu každý podváza, to sa nedá takto fungovať. No, takže poďme ešte raz tie cviky. Takže jedna noha kopneme, druhá noha kopneme a musíme sa nejako tak pred seba. Boky tam neboli. Boky tam budú tu. Ženy robia si aj boky. Si predstav ten pohľad zo zádu, boky. No, budeme tu. No, dobre. Pozrieme sa hore, nie ideme dole. Ideme ďalej vo videu. Ale nepodvázame, aj? Skutočne nepodvázame. Áno, takže predvážime. Ruky, ideme. Áno, točíme. Super, áno, máme vlajku áno, v ruke, okay. Takže sa točíme. Áno, vidíte tie krásne ukázy, ktoré ste vytvorili? Áno, krásnu hviezdicu ste urobili, nádhernú. Áno, dobre, ideme. A teraz to bude veľmi, veľmi krásne kolo, to bude teraz. Dobre, takže mávame. Rukami, výborne, ponaťahujeme sa a do jednej strany, do druhej strany. A máme niečo, kabelku, ženy majú kabelku, tak si to takto. A pekne, tak si dažiť. Má, dneska sa bude všetko dažiť, nebojte sa. Ja sa robíme hviezdicu. Áno, hviezdicu. To akurát tak môžeme v hlave. Môžeme pochodovať, pochodujeme. No to je dobrý úkaz. Pochodujeme. Dobre. Ideme. A každý tu podváza, všetko tu stojí. Mávame. Naťahujeme do pravej strany, do ľavej strany. A poskakujeme na jedné nohe, ideme. A druhá noha. A pozrite na tie slečny, no vidíte? To majú chvaty, no ideme. Deti, áno. Deti. Poupata.
Nie, to sa nedá. Ruším. Dobre, počkaj. Stop. Režia, stop. Výborne. Nikto tu necvičí, to je zle. Nikto tu nič necvičí. Každý podvádza. Ja poprosím, keby si išla do publika, tréner, lebo oni necítia tvoju blízkosť. Vieš čo, žiadna váženosť. Tréner, to musíš si urobiť poriadky s tou tvojou telovýchovnou jednotkou. To mne sa toto vôbec nepáči. Však sme to cvičili 3 čtvrte roka. 3 čtvrte roka. Každé ráno dostali to na e-mail, mali to cvičiť dopredu. No tak to musím asi ja vziať pani do svojich rúk. Ako ja poprosím, aby ste išli kontrolovať tak bližšie medzi ľudí. No, uvidíte. Teraz to bude veľmi pekné. No. Posledná myslím, šanca. Že toto kolo ono. Posledná šanca, dobre, keď poprosím režiu. Áno, poprosím režiu. A teraz si všimnite tých chlapcov, čo robia. Tak, chytíme raketu. Stop. Tak, a teraz sa vytočíte ku susedovi a urobíte tento ťah, OK? OK? No, poprosím, skontrolovať, či to je v poriadku. No, poďme. Vytočíme sa susedovi, raz, dva. A ideme. A ako sa dokážete? Lebo druhý sa musí uhnúť a vy musíte pšam, proste tenisový úder, smeč, volej. No, ideme, poprosím, vyskúšame, vrátime to z režie a ideme s tými chlapcami ešte raz. No, poprosím hudbu, ale nepodvádzame, OK? No, výberne, pripravíme sa ako chlapci a pšam, pšam. Žiadne jojknutie to nebolo a zatvieskáme si. Á, super, pekne. Ideme ďalej. No, ja som skoro dostala pečoť, ja idem radšej do bezpečia. Áno, ja idem radšej do bezpečia, ale to je nebezpečné. No a tu sme pri chlapov. Počkaj, stop. Tu musíme zastaviť. Vrátime to trošku dozadu. Len na 5 sekúnd potrebujem tú fotku, aby sme ono. Nie, ešte trošku. Ešte trošku môžeme dozadu. Môžeme si na toto 3 sekundy. Dobre. Brat biskup, prídeš dopredu. Poď. Brat Dušan, poprosím. A kto sa ešte podujme? Takú choreografiu. No, toto som presne chcel. Toto som chcel. No, brat Marek, poď aj ty. To je pánska jazda. Brat Janko, poď. Musíme to nejako tu urobiť. Kto sa ešte odhodla? Koľko ich tam je? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Ešte tu máme sedem. Mladého pána nejakého, poprosíme. No, takže, hej, no, keď poprosíme. Všetky nemá. Hej, Grega, kde si? Ale potrebujeme aj vysokého, takže Jaro Petro, poď ešte poprosím. No, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, fuá, paráda. No, vrátime fotku späť do rožie. Čože? No, však, tu je lavička, tu sa musíme trošku, zdvihneme sa, no chlapci, no poďte. Hore ideme, no poďme. Áno, poprosím tú fotografiu, aby sme si pamätali, čo máme robiť. No, brat biskup, ty si pilier, takže na tebe budú všetci vysieť, OK? No, poprosíme, aby tu si prišiel do prostriedku. Tak, výborne. No, ja poprosím. Marek, ty budeš tu vedľa. Ty akože si tak, hej? Hej, ty tam vysíš, čiže, bo ty si taký na ono. Ale musíš ísť hore. Hore, tak. Tak, výborne. No, vidíte, jak nám to ide. Dobre, brat Dušan. To si koľko cvičil? To ste mali doma cvičiť na úrade. Brat Dušan, ty máš vysoké nohy, takže ty dozadu pôjdeš, ty poprosím. Fotku nevidíme tam nič. No poprosíme ešte. Tak, výborne. Výborne. No vidíte, ako sa pekne poukladali. Ja hovorím, že ono. Pani Šľachovita, musíte uznať, že naše strámené roky, áno. To proste niečo už nám dali. Áno, takže áno. Myslím, že to sú takí spartakiadní borci, nie? Muži to zachránili. No dobre, ešte. Áno. No dobre, chlapci, takže ďakujeme veľmi pekne. Pilier sa osvedčil. Všetci na ňom viseli. Kde ešte? Pokračujeme ďalej. Však to má 3 minúty do videa. No takže, ono, ešte sme neskončili. Ešte príde dámska vložka. Ešte dámska. No, poprosíme ďalej. No, bežíme, takže tu proste chlapci bežíme, ideme, dvíhame, pozrite tu, ako sa polpata sa prebudzajú do rána, otvárame, no, čiže ideme hore, pekne, otvoríme oči, druhému môžeme otvoriť oči, áno, to je nejaký kozmický úlet a vzlet, Juraj Gagarin už nás očakáva, dobre, ideme ďalej, no dobre, teraz sa zakrútime, lebo to sú také nejaké neidentifikovateľné vzorce, to sú proste bunky. Dobre, no pozrite na tie slečny. Tak to vyzerá, keď vás máte žalúdočné krče.
No a takto, chlapci, keď niečo si chcú vydobiť. No točíme sa, točíme. Poďme, bežíme. Výborne, výborne. Dobre, a ja ešte čakám na tie slečny, takže musíme počkať na tie slečny, OK, v tom videu. No, kdy sa podažím. A môžete aj spievať, poznáte tú pesničku, nie? Poznáte ju? Ej, musíte ju poznať. Staršia generácia. Pozrite, ak práce New York si tu. Tang, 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 tang. Pekne si stepujem. Dobre, dobre, dobre. Už sa blížime k tomu koncu, za chvíľočku. Už viem, že je to trápenie. Zadná časť úplne podvádza. To čo je toto? No a rozbehneme sa presne. Rozbehneme sa do jedálne a naspäť. Poprosím, aby sme zobrali nejaký onen. Nie, ale vážne to ja myslím. Normálne okolo kaviárne musíme všetci obehnúť. Poďte, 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 poďte. No ale bežíme tam prvý. Kto je tam? Rádo Brehu, ideš prvý. Rýchlo, bežíme okolo kaviárne všetci a prídeme tu za chvíľu. Ja domyslím scénar, čo bude ďalej. OK? Už sú naspäť. Sú rýchli. Nikto tu nič nepočúva. Ale počkaj, však tam ešte tam dámska vložka musí byť, však za to čakám. Už je koniec videa? Vážne? No tak nič, tak sme ono, ukončili sme to nejakým spôsobom. Nie, nie, tam ešte malo byť také s vlajkami pekné. Už bolo? Vážne? Tak to mi nejako ušlo. Slečný, máte šťastie. Pre dnešné ráno. Zajtra si to otočíme v opačnom garde. Takže zajtra bude sa pokračovať ďalej. Takže dávam šancu ešte tejto telovýchovnej jednote. Dáva šancu. Áno. No ale počkaj, ešte voľný štýl sme zabudli. Inšpiratívny. No, neviem, či to ešte zvládnu, to je tvoje učníctvo. Ale nie, nejakú choreografiu. Ja viem, že ty si to takisto tak dlho cvičila. Lukáš, poprosím ešte trošku z oného. Ja si nemusím cvičiť, ja všetko viem. Všetko vieš? Ja všetko viem. To je pravda, to je pravda, to je pravda. Dúfam, že ten posudok na UVK ešte bude taký primeraný veku. No, neviem, aj počasí. Momentálne som hlboko urazená, tak ešte... No, ešte musíte to zachrániť. Myslím, že to už je hlíme, nie? No, tak poď. No, dobre, tak ešte trošku sa musíme. Nie, lebo pani Šľachovita by sa urazila, keby sme ono. Takže sa postavíme ešte trošku. Ja som zabudol. No, vidíte, ak všetci bežia ku nej. No, ideš. Tak skúsime naozaj niečo si reálne nacvičiť, aby to aj vyzeralo. Nie nás tu 500 tisíc, nie nás tu asi ani 500, nie nás 300, ale tak verím, že sa nám to podarí nejak spoločne. Takže ideme dva kroky doprava. U nás je nevšetko možné. Dva kroky doľava. Ešte raz. Dva kroky doprava. Dva kroky doľava. Super, pridáme ruky. Raz. To už vás bolí brucho po raňajkách. Áno, to je pred raňajkami a po raňajkách. 4 krát pochod. Raz, dva, tri, štyri. A raz, dva, tri, štyri. To je celá naša Spartakiáda. Viete, čo z vás bude do nedele? Fá. Bude to výborné. Super, tak skúsme no. Ešte raz celé. Dobre, posledný krát. 3, ešte raz? Tri, celé? Áno, celé. Počkaj, už si nepamätám ani ja. 3, 4, 3. Doprava. Výborne, výborne, potles, super. Super. Niečo z vás bude. Pekne. Zajtra príde autobus na Strahov, si vás zoberie. Už vás vezie. No, dobre, takže myslím, že sme sa trošku rozcvičili. Čerstvý vzduch sme nabrali do pľúc, lebo keď je čerstvý vzduch v pľúcach, tak nám prekyslí až hlavu. Teraz poprosím našu kapelu KVD o druhú pieseň. No a potom by sme sa už vlastne trošku tak nejakým spôsobom znormalizovali. Takže budem musieť premostiť po Spartakiade spievať pieseň, ale pieseň, ktorú budeme spievať, poznáte určite veľmi dobre. Je to krásna pieseň, ktorú máme radi, aj v cirkvi radi spievame. Vzácna to a veľká radosť. A teraz sme mali radosť, ale teraz ešte môžeme mať väčšiu, lebo nás nespájajú len tieto srandy a Spartakiady. Možno tie Spartakiady boli krásne, niektorí... Za tým snívam, že by sa to mohlo vrátiť, že to bolo radosť pozerať na to, ako ľudia boli zjednotení, ako spolu išli ako jeden, ale bolo to nieraz umelé. Ale Pán Ježiš Kristus nás zjednocuje skutočne opravdivo a my sa nemusíme na nič hrať, nemusíme nič cvičiť, ale môžeme úprimne aj teraz vyznať, že je to vzácna a veľká radosť, že Ježiš je náš priateľ. Thank you.
Čo to je? Čo to tu sú za podozrivé zvuky? Niekto klopal? No. Nech sa páči ďalej. Píšta, bratu. Vítaj. Dobre, že si prišiel, dobre. Ráda ťa vidím. A čo ty tu tak u nás v Prešove? Čo ťa ku nám privádza? Vybral som sa do mesta. Do mesta si sa vybral. Hej, a čo v tom meste? Tá, vieš, ako my na dedine. No. Vidíme len čo? Kríky, krávy a nejakého imperialistu. Dobre, že si prišiel, hej, do tej našej civilizácie, no, dobre. No, domestifikovať som sa prišiel, domestifikovať, hej. A čo, máš tu nejaké povinnosti, alebo čo? Nie. Vieš, po čo som prišiel? No. Vypísať prihlášku. Prihlášku? A kde? Do knižnice? No. Nie. Aha, nie do knižnice, tak kde? Do ešte. Do mi ani nehovor, prosím ťa, to tu pod mojou strechou také povieš, že do ká ešte. A na čo, prosím ťa, je teba do ká ešte? Dobre, že by jeden aspoň komunista v rodine. Jeden komunista v rodine a na čo? No pre istotu. A pre istotu. Telefón zvoní, prosím ťa, ja tu mám toto rozrobené, dvihni, prosím ťa. Rýchlo, lebo... A počkaj, nemám ten mobil. A počkaj, mobily neboli. Sorry. Máš aj šnúru? Haló? Hello? Píšťa? Tam čo? Je píšťa? To za hrobie? To sú štáty. Štáty. Štáty? Štáty. A ktoré štáty? Štáty spojené. Sovietské? Nie americké. Táto vážna linka. Píšta môj. Počkajú. To nie len tak, to vážny rozhovor bude. To nie je ono, to nie glupotina. Píštik môj, deti moje. No. Volá striko. Striko? My máme strika? Striko. A počkaj. V štátoch? Striko George. Ďura. Mama Helena mala brata. Ďura. A což? Ďuri. Pennsylvania. Georg, hej. Pennsylvania. Helena bola bezdetná. Čiže počkaj, bo to mama bola bezdetná. Nie. Nie, ona mala brata. Deti moje, nemám čas. Ej. Nemám čas na takéto reči. Tá počkaj. Píšti. Musíme sa zoznámiť najskôr. Píšti. Nie, počkaj. Situácia je vážna. A čo keď to taký bude Eštebak, ktorý chce zistiť, že či my nechceme emigrovať? Situácia no, je vážna, deti moje. No, daj pozor, čo mu povieš teraz, no, bacha. Tá počkaj. Ej, môžem kontrolnú otázku? No daj, chlapec. Kedy sa narodila tvoja mama? Moja mama... Mama sa nám narodili... Narodila sa vôbec? Za Uhorska, Rakúska. Za Rakúska, Uhorska? Počúva, ja tu Američan, Čiro. A v ktorej, ktorej komnate sa narodila? No u nás sa narodila. Na Húmne? V kraji, doma, na v kraji. Na Húmne? Aha, v krajine. No dobre. Striko, a ty odkiaľ si? Ja som z Pensylvánie. Bo som nepostrehol toto mesto, či čo? To je štát. San Francisco? Nie San Francisco. Pištík. Volám, no. Deti moje. Situácia je vážna. No. Môj priateľ z ambasády Volodia. Volodia? Volodia. No počkaj, Volodia tu sused. No i včera my... sme boli na pivo, kde ty tam môžeš Pensylvánii s ním hovoriť? A my tu máme Volodiu. Situácia je vážna, deti moje. Za pár týždňov do krajiny našej, do nášho kraja, prídu ruskí soldáti.
Ruskí soldáti. Príde okupácia, robíte tam somariny, blbosti. Naštvali ste Brežneva. Drilko, a ty na jakých práškoch bežíš? Nená práško. Jaká okupácia? Whisky. A ty čo, si sa na čisto? Jaká okupácia? Čo to bráte, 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 Volodia je brat. No ten vás, Saša. Však to je iba obyčajné vojenské cvičenie vojsk Varšavskej zmluvy. Nie je, nie je to. Však to je normálne zadarmo, to súdruh Brežnev všetko platí. To je vlasta. Jaká okupácia? Vlasta. To tá Trumpova kontrarozviedka nemá dobré informácie. Vlasta. To pánové z NDR sa zase pomýlili, jak i včera, hej. Neverte tým Rusom. To nie sú vaši bratia. Nie sú. No dobre, a co pán navrhujú? Keď taký múdry zo tej Ameriky. Deti moje. Hlas Ameriky tu teraz bude, múdry, hej. Musíte emigrovať k nám do štátov. Do štátov? Zavrú hranice, bude problém. Ja sa zajakávam, keď to počujem. Bude problém. A co tam ja budú robiť? Budeš na mojej bandurkovej farme pracovať. Na bandurkovej farme? Bandurkovej farme. Ša to od vás do tej mandulinky prišli. Nie, to sú naše. Hej, dáme voláš. To sú naše americké bandurky. No dobre, a kedy môžeme prísť? Príďte, čím skôr, príďte. Jo. Na šife, na aeroplane, mne to je jedno, ja zaplatím letenky, všetko. Striko, počuj, ale počuj, a počkaj. A my tu iba také, akože slovenské koruny. No, ja platím letenky, ty platíš ubytovaný. Sestra bezdetná a nemá jedna. Piešta ten je pod takom bajnom, kde si tam na žnívoch. Piešta, príďte, v Amerike dobre je, super, super. V Amerike dobre žice, keď nerobíš poražice. A aj Gusta môžeme zobrať? Môžete, celý autobus, teda letadlo. No, dobre, dobre, striko. No tá, vidím, že vec je vážna. A kedy to príde? Je vážna, neviem, príde v auguste, príde určite. Auguste príde? Tak. To ešte do augusta ďaleko. Porozmýšľajte. No, tak ani Gusto nie doma, no. Neváhajte, príďte, vážne. To porozmýšľame. Hello, ja idu na party, ahoj. Ahoj, hoj, hoj. Či pozdravujú ťa. Ole, štipni ma. Ale... Či sa to nesníva? Žije. Žije, žiješ, no. Ale do Ameriky však to není taká sranda ísť do Ameriky, však čo my vieme po anglicky? Nič, ani len toto hi, alebo hello a už nič. Ja viem. Však my sme... Hej, počkaj, ja viem. No čo vieš? How do you do? How do you do? Do you how? Do you how? A hot dog ešte a to asi všetko. Oni majú už. Devoška. Naštudovaný. Však my sme poctivú vyškodili tú socialistickú školu, tam mi len pár rusky gavarím. No pár rusky. A ja len pár rusky pani majú. A myslíš, že malčík tam v za štátoch za Ošánom sa nebude vedieť dohovoriť po rusky? No, ale vieš, čo som si všimla, že tu pribudlo nejako tých Rusov, strašne veľa ich tu je medzi nami. A no, teraz to čo? Je tá... Či sme tak dobre pripravení na nich? To sú tí ekonomickí migranti. Či my máme dosť takú dobrú slovnú zásobu, vieš, po rusky? No, ale vyskúšaj. Ja by som povedala, že musíme sa vyskúšať z tej ruštiny, či niečo vieme. No. Kto sa učil po rusky v škole? Ja som sa učila. Kukla Lora, Zajčík Miška. Zajčík, daže knižka. Kukla Lora, Miška, Biška. Zajčík, daže knižka. Kúbiky i mňač, baraba i mašina, koška i riabina. I kartina. No. Riabina, ty. Riabina. No, ja dačo viem, no len či tu naši hostia. Táto ilegálna skupina, či je zdatná v ruštine, lebo no keď má prísť tá okupácia, či čo, no tak by som poprosila nejakého zdatného ruštinára z jedného radu, až zdatného ruštinára z druhého radu. Kto si trúfa na skúšku z ruštiny? Kto odpovie správne, získava lístok do San Francisca. Na šífu do San Francisca k strikovi Donaldovi. To bol striko, ja som nemu nerozumel. Ďuri, to bol, nie Donald. Nie, striko, a teraz neviem, či Reagan, či Reagan. Myslím, že to skôr Reagan bol, nie? Či v angličtine to je Reagan. A či Reagan, to je jedno. No, ale nájdeme jedného odvážlivca z každého radu.
No dávaj, musíš vyvolávať, no. Tak to vidíš, to hamblivé od narodzenia. No dobre, tak ja dám otázku a kto bude vedieť, tak povie. Vidím, že sa bojíte nejako. Vy už len po anglicky, ale to... No, takže skupina číslo 1. Zdravstvujte. Že vy prekladať máte. Vy nemáte opakovať. To nie je lekcia toto. To nie je ono. Súdruhy, prekladáme, súdruhovia, súdružky, prekladáme. Zdravstvujte. Vítajte. Súdruhovia číslo 2. Charašov, dojechali. Dobrodošli. Bardzo dobre. Dobrodošli. Dobrodošli. Tomáš z tej Juhoslavie, vieš, no. Ty si bol v tej Juhoslavii za odmenu. No veď na mne vidno, nie? Dobrodošli. Na tvojem Baltiku. No. Do oranžova ťa schmatlo. To vie, čo ste tam jedli. Kak vaše zdarovie? No ale čo také tam, ťažšie, dlhšie, tu je to také oné. To také chuťovky, akože rýchle. No dávej. Jak vy požívajete? Čo vy požívajete? Charašo, výborne. Táto skupina je veľmi dobrá. Oni aj po rusky odpovedajú. Tými budeme spolupracovať. Oči, Charašo. S nimi tým počítame. Tiež vypisujeme prihlášku. Kde nachodí sa môj čimodan? Kde je môj kufor? A kde nachodí sa môj gusto? To znáš iba ty. Kde ten tvoj gusto ti nesné ráno ušiel? Koniec augusta, žníva, na žatve. Aha, sorry, to je august, nie gusto. Ja som myslel, že to o gustovi hovorí. A kde je ten tvoj gusto vôbec? No, veď som ti povedala. Tomu sme sa nedostali. Nedostali, že to, som ti povedala, na žnívach, na žatve je. A je na kombajne či pod kombajnom? Tak uvidíme, že kde. Podľa toho, ako príde, že v akom bude stave. A koho poznám, tak bude pod kombajnom určite už. Víme. A už má tam voje žníva. Určite. No, pokračujeme v lekcii ruštiny. Na kakom etáže nachodí sa váš nomer? Že máte vážny pomer. To znamená. Ty sa ešte musíš doučiť. Dávajte pozor. Čo? Ty pôjdeš do akej súdružke učiteľke ešte na ruštinu. Tebe to nejde. O, tak. Ja som iba tú basničku kúklal do ráno. A dostal som jednotku. Na kakom etáže nachodí sa kurilnaja komnata? Kurilnaja komnata? Áno, fajčiari vedia. Kde je fajčiarská miestnosť? Už ste sa vysvietili. To? Kurilnaja komnata. Už no, sme šum. Ich odhalili. No a posledná. Ja nadeju sa, što mi ešte uvidím sa. Áno, dúfam, že sa ešte uvidíme, priatelia. Dúfam. Ty dúfáš ešte. Uvidíme. Že i Gusta ešte uvidíme. No, počúvaj, Pišta, ale vieš, mne to tak nejde z hlavy, keď ten striko volal. Vieš, tu San Francisco, pamätáš, jak sme spievali tú pesničku o tom San Francisco? Ktorú? Tak If You Going. Pamätáš ju? Going. If You Going to San Francisco. Pamätáš? Keď sme jak deti, vždy sme chceli ísť do San Francisco. Tak to mama Helena nám ju spievala. A teraz tu je šanca. Vieš, on hovoril, že má dom so záhradkou. A my tu v tom paneláku tu žijeme. Mali by sme porozmýšľať nad tým. A čo máš problém proti paneláku? Veď to experiment režimu. Experiment poriadny. Koľko občanov tu vojde na 1 meter štvorcový a nikto neprotestuje? Ešte je rád, že tu býva? No veľa sa tu vojde na ten meter štvorcový. No veľa, veru, že veľa. A pozri ten krásny dvojizbový byt s kosou tam. To gusto nosí. Vymaľovaný poctivým valčekom. No čože máme byt vymaľovaný, keď si nemám ani kde šaty dať, žiadna skriňa. Píšte, však ty si tento stolár, však nemohol by si mi nejakú skriňu vyrobiť, však nemám ani kde šaty dať.
Joj, skriňu, skriňu. Katalóg už beha celý mesiac po Rakúsky, beha po rodine. Skôr ako sa točí, ako ono, a jakú ti mám ja vybrať skriňu, skriňu? Ten katalóg z Rakúska, však ja viem, že koluje po rodine, ale už celý rok, to horšie ako kráľovská Biblia. No, pekne, len nejakú spokojnosť života už by si mohla nájsť, slečno. A s čím tu mám byť spokojná? No s čím? No však, Gusta máš. Jaké Gusta, to šťastie ťa postretlo? Traktoristu Gusta. Chladničku, práčku. Chladničku, práčku, no. Televízor ani na biskupskom rade niet. A černobíly? To nie len tak. Koľko domácností o tom len snívať môže? Ha. A ty stále nespokojná. A čo je naša Škodovka? Felicia. Felicia, to je nejaká značka? A no. Že keby sme išli do toho Franciska, mohli by sme mať aj Volgu. Volgu? Volgu. Volgu. Aj Dnieper. A to na co nám tie vody? Co? Čo budeme s tým robiť? Hej, striko Donald myslí vodnú elektráreň, hej. No tak vieš, ale zase, keby sme išli do tej Ameriky, tak Gusto, tu má len učňovku, ale tam by si mohol aj vysokú školu urobiť napríklad. No. S jeho intelektom, hej. Táto si ma pobavila. Vysokú školu Gusto, hej. Mm. Traktorista. Však ja viem, že my tu Československo robotnícka krajina, že tu mozol viac ako mozog, no ale... No. Tam by to mohlo zmeniť, vieš? Len ty zostan pekne doma, slečno. Nikde sa ty nepoberaj. Ber to iba ako zlý sen. Ten telefonát od strika Donalda. Ale však čo ty si taký spokojný? Nepamätáš, jak naši rodičia mali krajčírsku dielňu? Celú rodinu živila. A teraz? No a teraz živí celý socialistický ľud? Tak to je pravda. Len čo ja z toho mám? Dobrý ja pocit. Bratu. Dobrý pocit. Ty len vypíš už tú prihlášku a radšej choď. Nie, hej, hej, ja počkaj, to tu musím vypísať. Lebo, vieš... Nechcem, aby si plakala, keď raz umriem. Lebo vždy, keď umrie komunista, tak viem, že sa raduješ. Radujem, no tak len rýchlo vypíš radšej. OK. Tak píšem, podpíše niekto. Dobre, podpísané, vypísané, spečatené. Dobre, Gustík, no, či Pišta, jo, vidíš, už si vás milím, jak už mi chýba ten môj muž, ale vieš čo, večer slúbil, že večer bude už nazad doma, z toho doma? Traktora, že vážne? Už príde. Uh-huh. No, tá dobré žníva, naj ti napeče dobrého chleba. Ide mu dať čo navariť, keď sa vráti domov, že by nezahynul od hladu. Počuť tvoj hlas, poznať ťa túžim viac.
Aj toto je miesto, kde môžeme viac poznávať nášho Pána Ježiša Krista, ktorý je tu medzi nami prítomný a ku ktorému sa budeme teraz prihovárať. Chcem poprosiť oslovených ľudí, aby sme začali takou modlitebnou chvíľkou. Drahý náš Pane a Bože, ďakujeme za nové ráno. Ďakujeme za prežitý včerajšok večer, za to, čo sme mohli prijať, počuť. Prosíme o milosť aj do dnešného dňa. Prosíme o to, aby si ty sám otvoril naše srdcia, mysle, uši, aby sme počuli tvoje slovo. A prosíme, požehnávaj ho v nás, aby sme mohli niesť aj to posolstvo Evanjelia ďalej. Buď s nami so svojou milosťou aj v túto chvíľu. Amen. Pane Ježišu, ďakujem ti veľmi za tento deň. Ďakujem ti za tvoju milosť, ktorá stále trvá. Ďakujem ti veľmi za to, že nás miluješ a že túžiš potom, aby sme ťa mohli poznávať viac. A prosím ťa, Pane Ježišu, o to, aby si nám otvoril naše srdcia, aby sme mohli aj dneska počuť tvoje slovo, aby sme menili svoje životy na tvoj obraz. Amen. Ďakujem. Ďakujem aj bratovi dozorcovi, ktorého sme ešte raz zabudli predstaviť, Janovi Brazmanovi, za to, že je tu s nami. Dnes máme tiež medzi nami vzácného hostia, ktorý nám opäť nás uvedie do Božieho slova a budeme pokračovať v téme od spútanosti k slobode. A tým hostom, našim rečníkom toto ráno bude brat senior gemerského seniorátu Radko Kdovin a my ho vítame medzi nami a pozývame ho sem dopredu. Pre Radka Kdovina bol tento rok výnimočným, určite takým zlomovým, lebo si ho ľudia vybrali za seniora, gemerského seniorátu. A ja ho trošku aj tak ľutujem, lebo taký mladý chlapec v takom mladom veku a už senior, tak to je ako, že tí ľudia ti to normálne pobabrali, brat Radko. Ale že mladý som už bol. On je starec. No, ale starec si vždy bol, tak môžeš byť aj senior teraz, to je pravda. Tak ťa volali, takú máš prezývku. V každom prípade gratulujeme k zvoleniu do tejto funkcie, ktorá je určite náročná a vyprosujeme aj Božiu múdrosť, Božie vedenie do tých, lebo si v ťažkom senioráte, možno v jednom z najťažších, kde to určite nie je ľahké, ale ty si tam vlastne od skončenia školy, aj keď si mal možnosť, neodišiel si, zostal si tam. Prečo máš rád Gemer? Oblasť Gemera mám rád z viacerých dôvodov. Mám rád ľudí, ktorí tam žijú, to je asi to podstatné, i keď nevrajím, že je to vždy jednoduché a ideálne, samozrejme sú aj lepšie stránky, sú aj horšie chvíľky, ale v podstate tých ľudí som si obľúbil, to je jedna vec. A druhá vec, ktorá mi veľmi imponuje, je v podstate to prostredie a príroda krásna, ktorá tam je, ktorá mi umožňuje aspoň z času na čas výjsť vonku, trošku sa pokochať tou krásou Božieho stvorenia. Takže to sú asi také dva hlavné dôvody, prečo sme zostali tam a stále tam sme. Teda. No my vieme, že sa rád kocháš krásou prírody, lebo Facebook prezradí vždy. A vieme, že brat seniorát fotíš. Tak aký si taký unikátny záber tohto leta urobil? Čo všetko si tam pekné na tom Gemeri sfotil? Teraz fotím už len viac selfie, by som povedal. Teraz to tak najviac beží. Ale selfie s prírodou, pekné. Áno, selfie s prírodou. No, toho roku nejaké zábery boli, ale ako boli už aj lepšie, poviem, z minulosti. Takže bar sa niečím chváliť, možno to ešte stihnem do konca roka. Uvidíme. Tak ešte bude krásna jeseň, tak ešte určite pár záberov bude. A Facebook prezradil aj takú zaujímavosť, to musím na brata seniora povedať, že stal sa aj cyklistom vášnivým a že si z dvoch bicyklov spravil jeden. Tak to mám, brat senior, prezrať, že ako je toto možné, spraviť z dvoch bicyklov jeden. Tak, to je také, máte dva carachy a dáte ich dokopy, tak máte jeden taký super carach.
táto mašinka, to musí byť určite zaujímavý vynález. A kam došla táto technická vymoženosť? Ako ďaleko? Ako ďaleko došla? No tak mal som naposledy vytýčenú takú túru, ale nedal som to. Za Dobšinou sa dá ísť tak 12 km do takého poriadneho stúpaku až na lokalitu, ktorá sa volá Čuntava. No ale nedalo to. Nedal som to. No. Tak ešte, brat senior, musíš na tom popracovať, aby si to zvládol a prejme veľa šťastných kilometrov. My sme včera Gemer spomínali tu v rámci večernej témy, v rámci videostopu, vlastne kde zaznelo, že za totality na Gemeri pôsobila taká ilegálna skupinka, teda aspoň komunisti ju považovali za ilegálnu kvap. Bolo to 5 farárov, ktorí sa stretávali a ktorí boli obvinení z protištátnej činnosti. Cítiť to tam na tom Gemeri, alebo to naozaj, že tam bolo to prenasledovanie možno intenzívnejšie veriacich kresťanov ako na iných miestach Slovenska? No, cítiť hlavne to, že zo pár generácií nám chýba. Hlavne tie generácie, ktoré vtedy nejakým spôsobom mali byť privedení k Pánu Bohu a do cirkvi tí k Pánu Bohu privedení neboli. A tí nám chýbajú aj v spoločenstve. Takže samozrejme, že to cítiť, ale cez tie deti nejakým spôsobom, cez tie vnúčatá sa potom dá nejakým spôsobom nadviazať vzťah aj s tými tzv. Stratenými a takto ich pozývať naspäť do toho spoločenstva, kam neboli za mladá privedení. Takže šance sú stále, aj možnosti. Takže prajem, aby sa to podarilo možno aj z tej funkcie seniora, tak viac mobilizovať možno aj tých kolegov, aj tých laických pracovníkov, aby aj tento kraj vlastne tak nasledoval Pána Ježiša a bol mu verný, možno aj v ťažkých podmienkach. A teraz bude nasledovať téma, tak nám brat senior prezrať nejakú takú hlavnú myšlienku, že o čom to bude, na čo sa môžeme tešiť. Tak téma hovorí o tom, že sme povolaní k tomu, aby sme sa nebali prijať aj nové výzvy k živote. Tých myšlienok tam bude viacej, pretože aj ten samotný biblický text je trošku zdlhavejší, takže nedá sa to do jednej myšlienky celkom dať, ale možno by som začal jednou takou myšlienkou, že nikdy nie je neskoro aj na nové výzvy v živote. S jedným pánom, ktorého mám rád pri tomto bufetíku, ktorý tu funguje, teda pri kaviarni, sme rozprávali, že my už máme všetko za sebou, už je koniec. Hej, ako v podstate človek vo vyššom veku rozmýšľa takým spôsobom, že už zažil to, čo mal a už veľké veci nečaká. A práve Mojžiš je pre nás príkladom toho, že nikdy nie je neskoro prijať Božie výzvy, pretože tie stále môžu prísť a ide len o to, či sme pripravení sa ich chopiť alebo nie. Takže asi toľko na úvod. Tak sa tešíme na toto povzbudenie do nových výziev a nových úloh. Ďakujeme. Milé sestry, drahí bratia, dôstojné predsedníctvo východného dištriktu, milí kolegovia, milí priatelia, som veľmi rád, že v tejto pozícii rečníka tu medzi vami môžem byť po 3 rokoch. Trošku som si pozeral z minulosti, že v 2015 som tu mal takisto jednu tému, vtedy sa na misijných dňoch pojednávalo o Jozuovi. Pamätám si, že som mal vtedy príbeh o tom, ako Jozua sa postaral teda v Božej sile, v Božej moci o to, aby padli hradby mesta Jericha. A som poctený tým, že zás ma organizátori oslovili, zás to išlo nejakým spôsobom cez Petra Mihoča, ktorý mi, myslím, niekedy v marci písal, či by som to prijal. Ja som aj trošku váhal. Ja som zás rád, keď sa tu trošku rečníci menia, aby zás neboli stále tí istí, lebo potom niektorí to zle vnímajú. Ale nakoniec som to prijal a som veľmi rád, že vás môžem vidieť. Som rád, že je vás toľko veľa, i keď ja po minulé roky som tu nafungoval aj v rámci hudobného zoskupenia, tohto roku to veľmi nevydalo, mám aj iné záležitosti, takže dneska sa zdržím len kratšie a v podstate po poludňajších hodinách budem cestovať naspäť. Chcel by som poprosiť oslovené teda moje kolegynky Milku a Marianku, aby prišli dopredu a oni budú čítať biblický text, nad ktorým sa dnes spoločne s vami chcem zamyslieť. Nachádzame sa teda v 2. knihe Mojžišovej, v 3. kapitole. Milka nám prečíta prvých 17 veršov z 3. kapitoly, Marianka potom prečíta prvých 17 veršov zo 4. kapitoly. Poprosím vás, aby ste z úcty naproti Božiemu slovu povstali. Ďakujem. Keď Mojžiš pásol ovce u svojho tesťa, midianského kňaza Jetru, a hnal stádo za púšť, prišiel až k Božiemu vrchu Choreb. Vtedy sa mu zjavil Hospodinov anjel v ohnivom plamení zo stredu kra. Keď sa pozrel,
videl, že Ker horel plameňom, ale nezhorel. Vtedy si Mojžiš povedal, odbočím z cesty a pozriem si tento veľký jav, prečo Ker nezhorel. Keď Hospodin videl, že odbočuje pozrieť sa, zavolal Boh na neho uprostred kra. Mojžiš, Mojžiš. On odpovedal, tu som. Potom riekol, nepribližuj sa sem. Zobuj si obuv z nôh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je posvetná pôda. Riekol ďalej, ja som Boh tvojho otca, Boh Abrahámov, Boh Izákov a Boh Jákobov. Vtedy si Mojžiš zakryl tvár, lebo sa bál pozrieť na Boha. I riekol Hospodin, dobre som videl biedu môjho ľudu v Egypte a počul som jeho volanie o pomoc pred jeho poháňačmi, lebo poznám jeho bolesti. Zostúpil som, aby som ho vytrhol z moci Egypta a aby som ho vyviedol z tejto krajiny do dobrej a rozsiahlej krajiny, do krajiny oplývajúcej mliekom a medom, do krajiny Kanáncov, Chetejcov, Amorejcov, Perizejcov, Chivícov a Jebúsejcov. Teraz, hľa, volanie Izraelcov o pomoc došlo ku mne a videl som, ako ich Egypťania utláčajú. Choď teraz, pošlem ťa k faraónovi a vyvedieš môj ľud, Izraelcov, z Egypta. Mojžiš však odpovedal Bohu, kto som ja, aby som šiel k faraónovi a aby som vyviedol Izraelcov z Egypta? I riekol mu, veď ja budem s tebou a toto ti budem znamením, že som ťa poslal. Keď vyvedieš ľud z Egypta, budete Bohu slúžiť na tomto vrchu. I povedal Mojžiš Bohu, ak pôjdem k Izraelcom a poviem im, Boh vašich otcov ma poslal k vám a oni sa ma opýtajú, aké je jeho meno, čo im poviem? Boh riekol Mojžišovi, som, ktorý som. Riekol ďalej, tak povedz Izraelcom, poslal ma k vám som. Boh ešte riekol Mojžišovi, takto povedz Izraelcom, Hospodin, Boh vašich otcov, Boh Abrahámov, Boh Izákov, Boh Jákobov ma poslal k vám. Toto je moje meno na veky a takto ma budú spomínať z pokolenia na pokolenie. Choď a zhromaždi starších Izraela a povedz im, Hospodin, Boh vašich otcov, Boh Abrahámov, Izákov a Jákobov, zjavil sa mi a riekol, dobre som si vás všimol i to, čo sa deje s vami v Egypte. I riekol som si, vyvediem vás z egyptskej biedy do krajiny Kanáncov, Chetejcov, Amorejcov, Perizejcov, Chivícov a Jebusejcov, do krajiny oplývajúcej mliekom a medom. Mojžiš na to odpovedal, veď mi neuveria a nepočúvnu hlas, ale povedia, nezjavil sa ti Hospodin. Vtedy mu riekol Hospodin, čo to máš v ruke? Odpovedal palicu. Riekol mu, hoď ju na zem. Keď ju hodil na zem, premenila sa na hada a Mojžiš pred ním utekal. Vtedy riekol Hospodin Mojžišovi, vystri ruku a chyť ho za chvost. On vystrel ruku, chytil ho a premenila sa mu na palicu v ruke. Aby ti uverili, že sa ti zjavil Hospodin, Boh ich otcov, Boh Abrahámov, Boh Izákov, Boh Jákobov. Potom mu Hospodin ešte riekol, nože si polož ruku na prsia. On si položil ruku na prsia a keď ju vyťahol, ruka bola malomocná ako sneh. Riekol mu znova, polož ruku späť na prsia. On si položil ruku na prsia a vyťahol ju z prs a bola znova ako jeho ostatné telo. Ak ti neuveria a neposluchnú varovanie prvého znamenia, uveria varovaniu druhého znamenia. Ak neuveria ani týmto dvom znameniam a nepočúvnu tvoj hlas, naberieš vody z Nílu a vyleješ ju na suchú zem. Tie vody, ktoré naberieš z Nílu, premenia sa na suchej zemi na krv. Mojžiš odpovedal Hospodinovi. Ach, pane, nebol som výrečným mužom ani predtým, ani odvtedy, ako si hovoril so svojím služobníkom, lebo mám ťažkopádne ústa a ťažkopádny jazyk. Hospodin mu odpovedal. Kto dal ústa človeku, alebo kto robil nemým, alebo hluchým, alebo vidiacim, alebo slepým? Či nie ja, Hospodin? Teraz choď, ja budem s tvojimi ústami a poučím ťa, čo máš hovoriť. On odpovedal. Ach, pane, pošli niekoho iného, koho chceš poslať. Tu vzplanul Hospodinov hnev na Mojžiša a riekol. Však je tu tvoj brat Áron, Léviec. Viem, že on vie dobre hovoriť. Hľa, vychádza ti oproti a keď ťa uvidí, pocíti radosť v srdci. Hovor s ním, vlož mu tie slova do úst a ja budem s tvojimi i s jeho ústami a poučím vás, čo máte robiť. On bude hovoriť ľudu za teba, on ti bude ústami a ty mu budeš ako Boh.
vezmi si do ruky túto palicu, s ktorou budeš robiť znamenia. Ďakujem pekne za trpezlivosť, aj dievčatám za prečítanie Božieho slova, nad ktorým sa dnes chceme spoločne zamyslieť, ale ešte predtým, než začnem vážne, tak už tu zaznelo trošku aj ruštiny. Ja som sa tu veľmi dopredu nehlásil, lebo mňa v podstate zmena systému zasiahla v 89., no teda tak ako aj všetkých, ale bol som 6. na základnej škole a ruštinu som sa aktívne učil iba v 5., 6. ročníku, takže veľká sláva to nie je, ako niečo som si zapamätal, ale ešte pred tým 89. si pamätám, a to sme zažili doma, chodil po krajinách tzv. Toho východného bloku jeden známy ruský liečiteľ. Vie mi niekto povedať jeho meno, ako sa volá ten chlapík? Kašpirovský, presne tak. A Kašpirovský mal takú silu údajne, že aj cez televízne obrazovky to fungovalo. A to si pamätám, že bol priamy televízny prenos z nejakého štadiónu. A moja nebohá starka trpela fakt rôznymi záležitosťami zdravotnými. Väčšina vždy chodila spať, ako sa povie, so sliepkami. Hej, teda tak o 8. zaspievala si stranosci a pomodlila sa a išla spať, zobrala tabletky, ale vtedy to potiahla do dobrej polnoci a všetci sme to sledovali a Kašpirovský vravil: smatrite na mňa, 1, 2, 3, 4, a už počítal. Tak sme počítali s ním a už sa nám to až rozmazávalo, tak sme sústredene počúvali, ale tak neviem, no tak nám to nepomohlo nakoniec, takže len taká úsmevná záležitosť. Ale vráťme sa teda k Mojžišovi, o ktorom je dnes reč. Pokojný Mojžišov život pri midianskom kňazovi, pri jeho svokrovi, bol nečakane prerušený. Áno, priatelia, Pán Boh je svojím spôsobom najlepší scenárista a naozaj nevyspytateľný režisér ľudského života. Neraz je to tak, že sa mocne prejaví vtedy, keď vo svojom živote už možno ani nič mimoriadne nečakáme. Ba dokonca skôr to vnímame tak, že to podstatné, čo sme vo svojom živote spraviť mali, to sme už aj zrealizovali. Čo sme mali prežiť, to sme už aj prežili. Keď dnes čítame o Mojžišovi, nie je to už žiadny chlapík v najlepších rokoch života. Je mu približne 80 rokov. A v skutku, podľa jeho chápania, väčšiu časť svojho života má za sebou. No ako sa zdá, nie je tomu celkom tak. Ba práve naopak. Tá najväčšia úloha jeho života je ešte len pred ním. Pokiaľ je tam tá prezentácia, neviem, či to beží, tak to môžete sem tam pustiť, aby som to tam tak akože podchytil. Áno, tak to je, tuším, ten druhý slajdík, dobre, tak ten nech ostane. Ďakujem. Pre nás z toho dnes vyplýva azda len jedno. Pre Pána Boha nikdy nie je neskoro začať s nami a pri nás svoje veľké vykupiteľské dielo. Dielo spásy a záchrany. Dielo slobody. Slobody vo vzťahu k svojmu veku. Slobody vo vzťahu k svojmu postaveniu či funkcii. Slobody vo vzťahu k vlastnej minulosti, ale i budúcnosti. Alebo ináč povedané, nikdy nie je neskoro nechať sa dať Pánom Bohom zachrániť. Na druhej strane nikdy nie je neskoro na to, aby nás Boh použil pri záchrane druhých. Nikdy nie je neskoro na nový začiatok, na nové poslanie a úlohy v živote, i keď z nášho ľudského nazerania už možno veľa síl a času neostáva. No ako sa zdá, Pán Boh na tieto kategórie pozerá úplne ináč než my. Niekedy priam až celkom nepochopiteľne. A je to naozaj tak, ako o tom píše prorok: moje myšlienky nie sú vaše myšlienky a moje cesty nie sú vaše cesty. Bez toho, aby očakával niečo špeciálneho alebo zvláštneho, vedie Mojžiš stádo oviec stepou, akousi polopúšťou, aby vyhľadal vhodné miesto na pašu. Poprosím tretí obrázok. Mojžiš v podstate dlhé roky robí to, čo robiť vie. Robí to, čo sa od neho čaká. Robí to už dobrých 40 rokov. Verne sa stará o ovce a stáda svojho svokra. Je to pastier profesionál, ktorý má vo svojom remesle dlhoročnú prax.
Jeho život snáď vyzerá ako jeden veľký, deň čo deň sa opakujúci stereotyp a jeho práca ho svojím spôsobom identifikuje. V tej chvíli zrejme už naozaj od života nič veľkolepé nečaká. Zvykol si na život pastiera. Usadil sa, založil si rodinu a pokiaľ mu bude zdravie slúžiť a Pán Boh mu dá sily a života, bude pásť ovce. Na nič iné zrejme už tejto chvíli a pri svojich rokoch nepomýšľa. Mám za to, priatelia, že Mojžiša v danej chvíli dokážeme celkom dobre pochopiť. I tu medzi nami dnes sa nachádzajú nielen tínedžeri, alebo dvaciatnici či tridsiatnici, ale aj ľudia, ktorým sivé vlasy jasne pripomínajú, že na tomto svete si toho prežili už dosť. Že čas na tomto svete sa im pomaličky kráti. Že sú už bližšie než tí mladí tomu vytúženému cieľu, ktorým je nebeská otčina vo večnosti. Poprosím štvrtý obrázok. Človek okolo 80-ky túži po pokoji. Túži potom, aby dôstojne zakončil spúť svojho života. Túži potom, aby sa ešte aspoň chvíľku mohol potešiť zo svojich detí či vnúčat. Túži ešte zažiť nejaké ich úspechy a mať dobrý pocit a pokoj na duši z toho, že sa im darí, že sú šťastní, že sú spokojní v živote. Takýto človek sa už neženie za všetkými možnými výzvami tohto sveta. Nesníva nereálne sny. Túži povedané apoštolom Pavlom iba po jednom. Beh života dokonať, beh dobojovať a vieru, boj dobojovať a vieru zachovať. Myslím si, že v týchto intenciách takto nejako mohol v danej chvíli Mojžiš uvažovať. Blížiac sa k hore Choreb, ktorá je v našom texte nazvaná ako Boží vrch a s najväčšou pravdepodobnosťou sa jedná o vrch Sinaj, kde neskôr Mojžiš od Hospodina obdrží 10 prikázaní, tento pastier uzrie zvláštny úkaz. Horiaci ker. Poprosím piatý obrázok. Keby ste sa začítali do biblických komentárov tejto pasáže, tak tie tam naozaj ponúkajú viaceré možné aj fyzikálne výklady tohto zvláštneho javu, že to mohla byť nejaká živica, ktorá sa vplyvom tepla vznietila a tak ďalej, ale ja sa týmto smerom nechcem uberať, pretože všetky takéto výklady v konečnom dôsledku iba znižujú ten zvestný charakter celého príbehu a ten je podstatný. Čo nám tento príbeh chce povedať? A tento príbeh nám nechce vysvetliť fyzikálny jav, ale niečo iné. O čo sa teda jedná? Takýmto zvláštnym, priam až zázračným spôsobom Hospodin Mojžiša zastavuje a chce ho pripraviť na skutočné poslanie jeho života, ktoré je ešte len pred ním. To znamená, že z Božieho pohľadu Mojžišov život a účinkovanie na tomto svete ani zďaleka ešte nie sú uzavreté. Práve naopak, to najpodstatnejšie je ešte iba pred ním. Ako by tých 80 rokov, ktoré doteraz prežil, bolo len prípravou na tú najdôležitejšiu úlohu, ktorá na neho čaká. Jedná sa o poslanie, o ktorom Mojžiš ani nechyroval, ani nesníval. Poprosím šiestý obrázok. Jedná sa o povolanie k slobode vo vzťahu k tomu, čo pre nás ešte má Pán Boh pripravené. A poučenie z toho celého by mohlo byť asi také. Nebuďme to my, priatelia, kto uzavrie poslednú kapitolu svojho života. Toto právo má totiž iba Boh sám. Možno nakoniec budeme prekvapení, čo všetko pre nás Boh má ešte pripravené. S čím všetkým s nami ešte počíta a na akých projektoch chce, aby sme participovali. Ker, ktorý horel a nezhorel. Takýto úkaz človek dozaista nevidí každý deň. A tak aj pri Mojžišovi zvedavosť vyhráva nad obavou. Opatrne sa približuje k horiacemu kru, pričom ho Hospodin oslovuje po mene. Mojžiš, Mojžiš, poprosím siedmy obrázok. Mojžišovi má byť jasné, že je oslovený on a nikto druhý. Práve s ním vstupuje Boh do vzťahu, do komunikácie a nie s niekým iným. Práve od neho niečo Boh požaduje
a nie od niekoho iného. Drahí priatelia, bratia a sestry, takto i nás, teba i mňa, Pán Boh oslovuje na našich životných cestách. Oslovuje nás osobne, po mene. Chce, aby sme vedeli, že toto oslovenie sa týka v danej chvíli nás a nikoho iného. Takéto oslovenie zaznieva pri čítaní Božieho slova, pri modlitbe, pri spievaní duchovnej piesne, pri počúvaní Božieho slova, pri meditovaní nad Božím slovom. Takéto osobné oslovenie môže zaznieť v konkrétnych životných situáciách, či už príjemných, alebo aj menej príjemných. Dôležité je len jedno, aby sme ho neprepočuli. Aby sme sa netvárili, že sa nás netýka. Dôležité je, aby sme v danej chvíli venovali pozornosť tomuto hlasu, ktorý nás oslovuje a povoláva. Nuža dôležité je ešte aj niečo iné. A síce, aby sme cítili slobodu v tom, že ten veľký, vyvýšený, majestátny a večný Boh môže a chce osloviť, ba dokonca aj oslovuje mňa, malého, krehkého, slabého, hriešného človeka. Má záujem práve o mňa. Práve o moje služby stojí. Práve mňa pozýva k realizácii svojich veľkolepých plánov. Niekedy je to možno práve naša prílišná zbožná skromnosť. Až prílišná pokora, ktoré nám azda bránia v tom, aby sme ten Boží hlas počuli. Ako si sami tomu neveríme, že by mocný Boh mohol osloviť aj nás. Veď ktože sme my, pýtame sa, ktože som ja? Priatelia, skúsme sa oslobodiť od tejto falošnej predstavy. I keď ona na prvý pohľad možno vyzerá zbožne, no v konečnom dôsledku je plná nevery voči Bohu. A bráni tak Bohu, ako aj nám, aby sme sa nechali Pánom Bohom použiť. Majme slobodu v tom, že Pán Boh vie, prečo si povoláva práve nás a nie iných, práve mňa a nie niekoho iného. Toto je prejav skutočnej viery a poslušnosti voči Pánu Bohu. Poprosím 8. obrázok. Tento zatiaľ neznámy hlas má na Mojžiša hneď aj jednu konkrétnu požiadavku. Je to svojím spôsobom isté varovanie. Táto zem je svätá. Je to posvätná pôda. Je tu prítomný samotný Hospodin. A tak na znamenie úcty si má preto Mojžiš vyzuť obuv z nôh. Dá sa povedať, že tento prejav vyjadrenia úcty k posvätnému miestu sa, čo sa týka tých monoteistických náboženstiev, zachoval v podstate len v islamskom náboženstve, v islame, kde naozaj veriaci moslimovia, keď vchádzajú, vstupujú do mešít, tak sa musia vyzuť. V našich chrámoch toto nerobíme. V Dobšinskom chráme spraviť niečo také v januári by mohlo mať aj dosť nepríjemné následky. Také omrzliny, to nie je nič príjemné potom. takže u nás sa to teda nerobí. A je dobre, priatelia, že tento neznámy nechce ostať dlho v pozícii neznámeho. Nemá to byť žiaden anonymný rozhovor, žiadne anonymné oslovenie a povolanie. A tak dochádza k predstaveniu sa. Ja som Boh tvojho otca, Boh Abrahámov, Izákov a Jákobov. To znamená, Boh otcov nechce byť viac neznámy, vzdialený a cudzí. Naopak, Mojžiš má byť uistený, že ho oslovuje a do svojich služieb ho povoláva ten, ktorý si vyvolil jeho národ už od čias Abraháma za svoj ľud a až doposiaľ ho viedol. I keď by sa to takto mohlo zdať, že ten Boh svoj ľud opustil, predsa ho neopustil ani v Egypte. Hospodin vidí trápenie svojho ľudu a chce naplniť sľub daný ešte Abrahámovi. Samotný opis zeme ovplývajúcej mliekom a medom je opis pre raj. Biblicky sa to povie tak. Mlieko a med. Raj, kde chce Boh naveky prebývať so svojimi vyvolenými. Ako by sa týmto označením chcel zvýrazniť protiklad slobodnej zeme, do ktorej Boh svoj ľud povoláva na jednej strane a Egypta, ktorý v danej chvíli predstavuje krajinu otroctva.
Bratia a sestry, dovolím si povedať, že povolanie k slobode pre nás platí aj pri tomto Hospodinovom zasľúbení. Je to povolanie k slobode vo viere. Majme jednoducho slobodu vo viere, že Pán Boh dobre vidí aj naše životné kríže, ťažkosti a súženia. Poprosím 9. obrázok. Vie, čím prechádzame. Vie, čím prechádzaš aj ty, milý priateľ. Nie si mu ľahostajný. I tebe dobre rozumie. No nie len to. Náš Boh nie je iba empatický Boh, ktorý síce vypočuje, prikývne, dá za pravdu, ale pomôcť aj tak nevie. Majme slobodu veriť, že Pán Boh má pre každého jedného z nás pripravené aj riešenie a východisko. 10. slajd. Tak, ako ho mal pripravené pre zotročených Izraelcov, tak ho má aj pre teba dnes pripravené. Majme slobodu veriť, že všetko v našom živote sa deje v správnom čase, i keď sa nám to možno nezdá. A podľa nášho harmonogramu by veci mali prebiehať úplne ináč. 11. slajd. Deje sa to všetko podľa Božieho dobrého scenára v správnom čase. Nuža, majme slobodu veriť aj to, čo čítame v písme svetom. Ja mám plány a úmysly s vami dať vám budúcnosť a nádej. Mojžiš si pri tomto stretnutí zakrýva tvár. Je to výraz presvedčenia, že človek nemôže vidieť Boha a ostať pri tom nažive. No Hospodin k Mojžišovi neprichádza preto, aby ho zničil. Naopak prichádza preto, aby tak Mojžiša, ako aj jeho ľud, zachránil. A povolal ho ku konkrétnej úlohe, ku konkrétnemu poslaniu. Byť svedkom Božej moci, byť svedkom Božej slávy pre okolitý svet. Hospodin k Mojžišovi prichádza, aby mu oznámil svoj plán záchrany trpiaceho, zotročeného ľudu a z neho, aby si urobil svojho posla. Milí priatelia, myslím, že si vieme celkom dobre predstaviť, keď počujeme o tom, že Mojžiš sa tohto nového a hlavne nečakaného poslania zľakne. Veď ešte len pred chvíľkou nič netušil, nič výnimočné od života nečakal, chcel iba v pokoji dožiť. A zrazu sa z neho má stať nástroj v Božom pláne spásy. Mojžiš si uvedomuje, že je to poslanie ťažké a náročné. Pozerajúc na seba, vidí iba jedno. Stareckú zošlosť a neschopnosť. No Božie dielo a poslanie nie sú závislé na ľudských schopnostiach. Koho Boh posiela, toho on aj sám vyzbrojuje. Tak to posilňuje aj Mojžiša. On, Boh, ho bude sprevádzať a dávať mu schopnosť i silu k jednaniu. Poprosím 12. obrázok. Drahí priatelia, podľa mňa je toto úžasné vedieť. A síce, že Boh od nás nechce nič, na čo by nás už vopred nepripravil. Nechce od nás nič, na čo by nás už vopred nebol uspôsobil. A v tomto ohľade naozaj nezáleží ani na veku, ani na postavení. Ide len o jedno. Či je aj človek ochotný pristúpiť na Boží plán a prijať ho. Zhostiť sa s Božou pomocou nového poslania. Iba na tom záleží. Ide len už o spomínanú slobodu tomu veriť. O slobodu prijať Božiu vôľu, akceptovať ju a stotožniť sa s ňou. Z tohto dôvodu je pre nás Mojžišova odpoveď zrejme prekvapujúca. Možno až neslušná. A drzá. Povieme si, takto sa nepatrí s Pánom Bohom rozprávať. Pánu Bohu sa nepatrí odvrávať. Zdá sa, že Mojžiš vôbec nie je slobodný. Ani čo sa svojej osoby a schopnosti týka, ani čo sa Božieho povolania a moci týka, ani čo sa svojej viery v možnosti tohto Boha týka. Hneď od začiatku sa zdráha. I keď je uistený o Božej prítomnosti, ochrane a pomoci, nechce nastúpiť na tento, povedzme to, Boží vlak. I to nech je však pre nás posilnením, drahí priatelia. Pán Boh nad nami neláme palicu.
On je v skutku Boh, ktorý, citujem proroka, nalomenú trstinu nedolomí a tlejúci knôt neuhasí. Písmo sväté nám neprináša a neopisuje životy dokonalých svedcov, len obyčajných smrteľníkov. Ľudí s ich silnými i slabými stránkami. Ľudí pevných vo viere, ale aj tých, ktorými lomcovali pochybnosti. Biblia nám opisuje osudy ľudí, ktorí boli predovšetkým odkázaní a závislí na Božej trpezlivosti, milosti, odpustení a pomoci. A takým istým bol aj Mojžiš. Takými istými sme aj my dnes. Majme teda slobodu aj v tom, že Pán Boh si nás môže a chce použiť i napriek našim pochybnostiam a výhovorkám. Majme slobodu veriť, že je to Boh, ktorý človeku dáva druhú šancu. A nielen jednu. Poprosím 13. obrázok. A tak si Mojžiš žiada poznať Božie meno. Odôvodňuje to tým, že bez poznania Božieho mena mu ľud, ku ktorému je poslaný, neuverí. Hospodin mu vychádza v ústrety a svoje meno mu nielenže povie, ale aj vyloží. Som, ktorý som. Ehje, Asher, Ehje. Po hebrejsky. 14. obrázok poprosím. Nie je to meno, ktoré by Hospodina iba odlišovalo od iných bohov a pritom ho stavalo na tú istú úroveň s nimi. Jedná sa naopak o meno, ktoré vyjadruje samotnú Božiu podstatu. Gramaticky sa toto meno dá preložiť za použitia a kombinácie všetkých časov, ktoré nám slovenský jazyk ponúka. I keď tie preklady budú znieť možno trošku zvláštne, ale v tých všetkých prekladoch je celá škála plnosti Pána Boha. Počítajte so mnou. Bol som, ktorý som bol. Aj tak sa to dá preložiť. Bol som, ktorý som. Bol som, ktorý budem. Som, ktorý som bol. Som, ktorý som. Som, ktorý budem. Budem, ktorý som bol. Budem, ktorý som. Budem, ktorý budem. 9 možností. Čo svojím menom vlastne chce Pán Boh povedať? Chce povedať asi toľko. Ja som ten, ktorý vždy bol, je i bude. Som večný. Nemám ani začiatok, ani koniec. Som prítomný vždy a na každom mieste. Všetko, čo sa deje, mám ja pod kontrolou. Pre nás, priatelia, to opäť znamená len jedno. Mať slobodu veriť, že tento Boh je tu aj pre teba. 15. obrázok. Keď ťa raz v krste svetom prijal za svoju dcéru či syna, nikto a nič na tom nezmení. On i nad tebou bdie. On aj veci v tvojom živote má pod kontrolou. A čo je podstatné, vedie ťa cestou v ústrety večnosti. Len nestrácaj slobodu veriť tomu. Boh sám si totiž praje, aby si v takejto viere slobodu mal. Je len jeden jediný, ktorému to prekáža a vadí. Satan, diabol. Ten zlý duch, ktorý ťa zotročuje tým, že do tvojho srdca vklada pochybnosti o tom, či je to naozaj tak. Pochybnosti, ktoré chcú z teba vyrvať tú vieru. A žiaľ, pri mnohých sa mu v tomto smere enormne darí. A preto nestrácajme slobodu veriť v Božiu lásku voči nám. 16. obrázok. Veď sám Kristus Pán za ňu položil život. Tak nám ponúkol ten najväčší dôkaz, že to, čo Boh hovorí a zasľubuje, netára len tak do vetra, ale myslí to vážne, totálne vážne. Svojou smrťou i v tvojom živote Kristus Pán postavil ten centrálny pilier slobody. Slobody veriť týmto veciam, slobody prijať tieto veci a mocne sa ich držať. Som, kto som. Drahí priatelia, jedná sa o v skutku jedinečný výklad Božieho mena. Je to výklad, ktorý iba trošku podhaľuje rúško Božieho bytia, ale pritom neodstraňuje to tajomstvo toho Božieho bytia. Posvetnosť Pána Boha ostáva zachovaná po každej stránke. Pán Boh nám naozaj o sebe dáva poznať iba toľko,
koľko on sám uzná za vhodné. Iba toľko, koľko my dokážeme pochopiť. Nedokáže sa nám predstaviť v celej svojej škále, pretože by nás to naozaj usmrtilo a aj tak by sme tomu nepochopili. A jednoducho apoštol Pavol hovorí, že raz tieto veci budeme poznať, keď jeho uvidíme tvárou tvár, ale až v jeho kráľovstve. Som, ktorý som, predstavuje Boha ako dynamického, existujúceho, konajúceho tu a teraz, tak ako aj vtedy v minulosti, tak ako aj potom v budúcnosti. No zároveň sa jedná o Boha, ktorý je svojmu ľudu stále blízky a prítomný. V tomto biblická teológia v značnej miere protirečí filozofii tzv. Deizmu. Deisti tvrdia, že síce Pán Boh tento svet ako pripravil, stvoril, ako keby natiahol hodinky. A tie, kým tikajú. Tak to beží. A keď to dotýka, tak to potom skončí. Ale nestará sa o tento svet. Náš Boh sa o tento svet stará. Zaujíma sa o svoj ľud, zaujíma sa aj o teba. Je i tebe blízky a prítomný. Ako taký sa nám tento Boh dáva poznať a ako v takého v neho aj my máme veriť, priatelia. Ako v Boha živého, mocného a prítomného. Ako pána nad pánmi a Boha nad Bohmi. Súčasne však platí aj toto. On, i keď sa zjavuje, ostáva skrytý. I keď sa nám dáva poznať, ostáva pre náš um nepochopiteľný. I keď je blízky, predsa ho človek nemá v ruke, ani po ruke, podľa svojich predstav, podľa svojej vôle. A tak začína akési vyjednávanie. 17. obrázok poprosím. To je tá štvrtá kapitola, ktorú Marianka čítala. Celá druhá časť dnešného príbehu je toho jasným svedectvom. Je to svedectvo najmä o Božej zhovievavosti a trpezlivosti s človekom. Mojžiš sa snaží Boha presvedčiť, že nie je tým správnym, koho si vybral. Pán Boh sa zas snaží Mojžiša presvedčiť, že si vybral správne. A tak trpezlivo, naozaj priam až božsky, vyvracia postupne jednu Mojžišovú výhovorku za druhou. Stále nanovo mu ponúka dôkazy svojej priazne. No zároveň dôsledne vedie Mojžiša k splneniu poslania, ku ktorému ho povolal. Za povšimnutie na tomto mieste celkom určite stoja tri znamenie, ktoré Pán Boh dáva Mojžišovi k dispozícii ako prostriedky na potvrdenie jeho zvesti. Jedná sa o premenenie pastierskej palice na hada a potom späť, nakazenie ruky malomocenstvom a potom následné očistenie a nakoniec premenenie vody na krv. Jedná sa o znamenia, ktoré sú určené Izraelcom. Majú byť viditeľným dôkazom, že za Mojžišom stojí samotný Hospodin. Majú byť dôkazom, že Mojžiš nie je žiaden samozvaný spasiteľ, ktorý sa sám povolal, sám sa nominoval. Všetko, čo robí, robí v Božej autorite, v Božej sile a vážnosti. Premena palice na hada a následne hada na palicu chce poukázať na to, že Hospodin prepožičiava Mojžišovi víťazstvo nad mocnosťami, ktoré sú symbolizované práve hadom. Mojžiš, Bohom povolaný pastier, takto premáha toho starého hada, zvádzajúceho človeka k zlu i k hriechu. Uzdravenie malomocnej ruky zazvestuje víťazstvo nad smrteľnou ranou a prekliatím. A v tomto znamení krásne vidno poslanie Mojžiša zachrániť ľud pred skazou, pred prekliatím a neodvratnou smrťou v otroctve. Už a premena vody z rieky Níl na krv nám zas chce poukázať na to, že Mojžišovi je daná moc prekonať a zmariť zlovesné plány egyptského faraóna. Inak povedané, čo faraón zamýšľa zlého proti Hospodinovi a jeho ľudu, to sa napokon obráti proti samotnému faraónovi. No pre Izraelcov to znamená prísľub nového života. Drahá sestra, milý brat, i ty si dnes povolaný veriť tomu, že keď od teba Boh niečo chce, v zápäti ti dá aj prostriedky, schopnosti, dary, charizmy, aby si to aj vedel zrealizovať. Ide len o to, aby si sa tomu Božiemu dobrému plánu nepriečil, nenachádzal vždy nové a nové výhovorky, prečo sa to a to nedá, ale skôr sa snažil objavovať cesty a možnosti, ako sa to dá. Poprosím 18. obrázok. Priatelia, človek by sa v tejto chvíli asi aj pýtal, koľko dôkazov Božej priazne
človek vlastne potrebuje. Pýtam sa tak preto, nakoľko Mojžiš stále pochybuje o svojej schopnosti splniť zverenú úlohu. Áno, je tu jeden handicap, ktorý aj brat Mihoč tu celkom pekne tlmočil s tým kokotaním. Išlo ti to celkom fajn. I keď trošku sa od toho teraz odpichnem, slabá výrečnosť, respektíve zajakávanie sa. Je to nepríjemná vec, hlavne keď človek chce možno niečo rýchlo a múdro povedať, tak sa to prejaví v určitej nervozite a zle to znie. Ostatní sa na to môžu aj smiať. V pôvodnom texte o sebe Mojžiš hovorí ako o mužovi bez slov. Doslova sa o ňom hovorí ako o tom, ktorý má ťažké ústa a ťažký jazyk. Biblické komentáre tvrdia, že Mojžiš, ktorý prešiel výchovou na egyptskom kráľovskom dvore a neskôr aj pri kňazovi Jetrovi, pravdepodobne v živote netrpel nedostatkom vzdelania alebo vyjadrovacími schopnosťami. Takže možno, že to zajakávanie nebol jeho najväčší problém. Ide skôr o to, že svojimi výhovorkami chce odhaliť iný problém. A síce neschopnosť prijímať a následne tlmočiť Božie slovo. No nakoniec sa ukazuje, že problém je ešte hlbšieho charakteru. Mojžiš jednoducho v danej chvíli Božie povolanie odmieta. I keď to nemá čím zdôvodniť. A tak riskuje Boží hnev, 19. obrázok. No a ten aj prichádza. A v danej chvíli vyjednávanie končí. Pán Boh už len vynáša a potvrdzuje svoje predchádzajúce rozhodnutie. I keď sa to nezdá, priatelia, predsa i v Božom treste je určitá milosť. Ani vo svojom svetom a oprávnenom hneve neprestáva Hospodin s Mojžišom počítať. Ako pomoc mu dáva Árona, ktorý mu bude hovorcom. Dokonca obidvoch uisťuje o tom, že on sám im dá tie správne slova v pravý čas. Môžu byť teda bez obáv. Z ľudského hľadiska teda ťažkopádnosť pri vyjadrovaní isté, že môže byť veľkým nedostatkom, problémom a handicapom, pokiaľ je človek v pozícii Hospodinovho svedka. No Pán Boh si aj tento nedostatok môže a chce použiť, aby bolo zrejme, od koho sú skutočné slova, od koho je skutočný úspech, že to všetko nespočíva len na ľudskej študovanosti, fundovanosti, múdrosti a niekedy až utáranosti, ale že to všetko spočíva predovšetkým na moci Božieho požehnania. Povolaný k slobode, povolaný k novému poslaniu. Túto tému sme si dnes v kontexte prečítaného biblického príbehu snažili rozmeniť, tak povediac, na drobné. Konkrétne by som tie hlavné myšlienky ešte teraz takto na záver zopakoval. Maj slobodu vo vzťahu k tomu, čo pre teba ešte má Pán Boh pripravené. Maj slobodu v tom, že Pán Boh vie, prečo si povoláva práve teba a nie iných. Maj slobodu vo viere, že Pán Boh dobre vidí aj tvoje životné kríže, ťažkosti a súženia. Maj slobodu veriť aj to, že Pán Boh má pre každého jedného z nás pripravené riešenie a východisko. Maj slobodu veriť, že všetko v tvojom živote sa deje v správnom čase. Maj slobodu v tom, že Pán Boh si ťa môže a chce použiť. I napriek tvojim pochybnostiam a výhovorkám. Maj slobodu veriť, že Hospodin je Boh, ktorý človeku dáva druhú šancu a nie len jednu. Maj slobodu veriť, že tento Boh je tu i pre teba. Nestrácaj slobodu veriť v Božiu lásku voči tebe. A napokon maj slobodu veriť tomu, že keď od teba Boh niečo chce, v zápäti ti dá aj prostriedky, schopnosti a dary, aby si to dokázal zrealizovať. Takto sa teraz na záver pomodlíme. Dobrý náš Bože a Pane, tebe chceme ďakovať za to, že ty i s nami máš svoje plány, s každým jedným z nás. Ty si nás obdaril schopnosťami, darmi a charizmami preto, aby sme ich nevyužívali iba pre svoje dobro, ale hlavne, aby sme ich využívali pre dobro
a požehnanie Božieho ľudu. Ďakujeme ti za to, že si nás už v krste svetom povolal do svojich služieb. Už vtedy si sa ku nám prihlásil a našou povinnosťou je, aby sme sa k tomuto tvojmu priznaniu aj my deň čo deň priznávali. Tým, že sme pripravení slúžiť ti, vydávať o tebe svedectvo, dokazovať ti lásku, láskou voči blížnemu. Odpúsť nám, Pane, veľakrát aj našu možno takú určitú nemastnosť, neslanosť, nerozhodnosť, kedy viac možno vidíme svoje nedostatky, neschopnosť a výhovorky ako tvoje možnosti, ako tvoju moc. Chceme ti ďakovať za to, že ani pri nás si to počas nášho života nevzdal, i keď sme ti to nevždy robili ľahkým, ale mal si s nami svoju trpezlivosť. A tak spolu s apoštolom Pavlom ti ďakujeme za to, že tvoja milosť pri nás nebola daromná a zbytočná. Prosíme ťa, Pane, aby sme v tejto slobode k novým veciam pred nami, k novému povolaniu dokázali aj my žiť a boli tak naozaj pohotoví prijať tvoje výzvy i to všetko, čo nám predkladáš do života. Buď, Pane, s nami, priznávaj sa k našej službe, v jednotlivých zboroch našej cirkvi, v jednotlivých seniorátoch, na pôde dištriktu a ty sám, Pane, buď oslavený skrze naše životy, keď ešte voláme sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ďakujem. Na Božie povolanie chceme aj my teraz spievať a vyznať na hymne tohto ročných misijných dní, že chceme na Božie povolanie povedať áno, tu stojím, inak nemôžem, chcem slúžiť. Náš priateľ a Pán.
Ďakujeme veľmi pekne za tému. Dnešný symbol je amplión, ktorý má nám vždy pripomínať to vlastne Božie volanie. A ja som tam vybral k tomu vlastne taký biblický text z prvého listu Petra, kde Peter hovorí, ale vy ste vyvoleným rodom, kráľovským kňazstvom, svätým národom, ľudom jemu vlastným, aby ste zvestovali cnostné skutky toho, ktorý vás povolal z tmy do svojho predivného svetla. Keď by ten Boží hlas a Božie povolanie sme dokázali vždy vnímať, aby vnímali sme možno nieraz aj tmu, ale vnímali aj svetlo, ktoré prichádza s Kristom do nášho života. Ak máte záujem o pečiatku, o druhú pečiatku, tak urobíme to tak, ako aj včera. Teda tu vedľa Majka už na vás, myslím, že netrpezlivo čaká. Ak by ste vám chýbala ešte tá predošla, tak kľudne ešte je to možné dnes získať. Potom sa už menia podušky na pečiatke, takže už tá ďalšia pečiatka nebude možná. Inak doplňujúca informácia, to celé pódium a všetky ostatné veci, na tom veľký podiel má aj Maja, takže že som ju včera nespomenul, tak za to sa veľmi hlboko ospravedlňujem. No, keďže sme sa viac ako horšie poklzli časovo, takže chcem len zo pár vecí, už nebudem vám nič spomínať, len to, čo nemáte v biltene. Boli to požiadavky na obed od niektorých ľudí, ktorí v podstate si ho neobjednali. Ráno chceli, bolo im povedané, že nie je to možné, ale na tomto podujatí je všetko možné. Takže ak vyťažíte a vytiahnete egyptské zlato, tak dá sa na infocentre ešte si ho stále zakúpiť a môžete skutočne aj dnes, ešte teraz, hovoríme o terajšom obede, ho aj dostať. Keď môžete to zakúpenie, urobte teraz ešte cez prestávku, ktorá už nebude, lebo nestíhame. Dobre, čo sa týka športov, Matúš Martíček vás veľmi pekne prosí, aby ste sa zapísali na futbal, volejbal, je stolný tenis. Veľmi mu pomôžete, ak tiež ešte to urobíte teraz, aby on si to vedel potom nejakým spôsobom zoradiť. Tiež netreba sa obávať zápasu a súboja laici a duchovní. Uvidíme, že ako to tohto roku dopadne, ale prognózy v Nike, kurz je 1:1000. Na koho? Tak môžete si vsadiť, potom sa až dozviete, že či ste vyhrali alebo nie. To, čo nie je v biltene, lebo prišlo to ako ponuka, už poviem po vytlačení biltenu, je možnosť od 4. do 5.6. stráviť čas na cestách po Arménsku s bratom seniorom Marianom Kaňuchom, ktorý túto cestu absolvoval. A sami dobre viete, že arménska cirkev je jedna z najstarších cirkví vôbec na svete. Tak on by vám rád poukazoval, odprezentoval to, čo tam vlastne spolu prežili a pre všetkým, čo tam našli. Po obede ešte bude teda, ešte raz podotýkam, aj tá hra pre mladých o druhej, ktorú včera tu spomínala Paja. No a teraz už len rýchlo prejdem, že kde budú aké semináre, aby ste sa vedeli zorientovať. Takže tu v Spoločenskej bude seminár Kaňuchovcov, manželstvo Luterovcov. Minerály, to je dole na prízemí vedľa reštaurácie, tak tam bude mať seminár Matej Orač, ako komunikovať s deťmi a mladými ľuďmi. V Propstneri, to je tam, kde sme mali ráno modlitby, teda hneď tu vedľa biliardového stola, bude brat Jaro Petrov, akej cirkvi by sme chceli žiť. Vo Vysokej, Marmone a Magure, to sú také tri seminárne miestnosti tam úplne na rohu a na konci tej chodby, ktorá ide vlastne ako keby na prvé poschodie, tak tam bude vo Vysokej bude Anička Činčuráková, slobodný alebo slobodná manželstve. Teda všetky slečny a páni, ktorí sa chcú oslobodiť v manželstve, tak ste pozvaní. Brat Roman Porúben bude hovoriť o teológii holokaustu. Myslím si, že veľmi zaujímavá a myslím, že aj veľmi vážna téma. No a brat biskup Savol bude hovoriť
o tom, čo znamená viera je Boží dar, alebo Pán Boh ju nikomu nevnucuje, alebo ako vlastne oslovovať ku viere pre všetkým mladú generáciu. Teda brat biskup bude v Magure a brat Poruben bude v Marmone. Prajem vám požehnaný deň, keďže sme sa vážne trošku poklzli, treba aspoň trošku vydýchnuť, tak ja navrhujem, je o 10.11, aby o 11:45 sa vlastne začali semináre. Teda prajem požehnaný deň. Konaj svoje dielo, zošli svojho ducha, chcem byť stále s tebou, tam, kde tvoj vietor fúka. Konaj svoje dielo, zošli svojho ducha, chcem byť stále s tebou, tam, kde tvoj vietor fúka. Konaj svoje dielo, zošli svojho ducha, chcem byť stále s tebou, tam, kde tvoj vietor fúka. Tak konaj svoje dielo, zošli svojho